Je predposledný júnový deň, vitajte pri správach. Po včerajšom slávnostnom otvorení od dnes o 9. hodiny bola do prevádzky spustená časť obchádzkovej cesty okolo Belehradu od Straževice do Bubeň potoka. Okolo Belehradu je teraz 47 km diaľnice. Touto obchádzkovou cestou od Dobanovského uzla po Bubeň potok šoféri teraz prejdú za menej než pol hodinu, pričom doprava sa realizuje v 6 jazdných pruhoch. Pre Belehrad je to veľmi významný úsek, ktorý budú využívať najmä nákladné vozidlá, čím by sa značne mali znížiť dopravné zápchy. Menej cestujúcich by tak malo používať most Gazela, ktorým dnes prejde takmer 130 000 vozidiel. Ako povedal prezident Aleksandr Vučić, teraz je na rade expropriácia pozemkov okolo obchádzkovej trasy. Pre programy Národnej služby pre zamestnávanie tohto roku plánujú vyčleniť spolu 6,5 miliardy dinárov. Prostriedky sa vzťahujú na zamestnávateľov aj nezamestnané osoby. Patričné služby informujú, že už evidujú veľký záujem o aktuálne výzvy, vzťahujúce sa na zamestnávanie, zdokonaľovanie a samozamestnanie. Riaditeľ Národnej služby pre zamestnávanie Zoran Martinovič vyhlásil, že práve do programu samozamestnávania bude zapojených viac ako 4 000 ľudí, ktorí plánujú začať samostatne podnikať. Podľa jeho slov osobité programy pripravili aj pre mladých v rámci odborných praxí a čoskoro bude dostupný aj IPA program a prostriedky na tento účel sú získané z Európskej únie. Odstávka elektriny, ktorá sa týka Surduku a zajtrajška v čase od 8. do 14. hodiny, ostanú bez elektrického prúdu užívatelia v uliciach Brďanska, Branka Radičeviča, Vuka Karadžiča, Nova, Baškatova Stáza, Drvarska a Jovana Andelkoviča. Zverejnil to podnik Elektrodistribúcia Srbska. V hale základnej školy Milan Hadžič vo Vojke sa včera konala slávnosť, v rámci ktorej boli odmenení najlepší ôsmaci. V tejto generácii Vukov diplom získali dvaja ôsmaci. Za športovca generácie bol vyhlásený David Skopľak, ktorý sa od malička zaoberá šachom, zúčastnil sa na mnohých súťažiach, kde bol úspešný. Ďalej plánuje študovať na strednej elektrotechnickej škole v Indii. Žiačkou generácie sa stala Duňa Lephercová. Počas 8 rokov dosahovala vynikajúce výsledky a zúčastnila sa aj na mnohých súťažiach, najmä z informatiky. Ďalej plánuje ísť na gymnázium v Starej Pazove. Ako povedala riaditeľka základnej školy Milan Hadžič, toto je mimoriadna generácia žiakov, ktorá sa vyznačuje vlastnosťami, ako sú smelosť, zdravá drzosť, úspech, pracovitosť a dobrota. 8. ročník tu ukončilo 52 detí. Ostaneme ešte pri téme úsmaci. Zajtra 30. júna je posledný deň, kedy môžu vypísať zoznam žiadosti pre zápis do strednej školy. Môžu to urobiť elektronicky prostredníctvom portálu Moja stredná škola, ale aj priamo vo svojich školách. Ak sa rozhodli pre elektronický zoznam, treba pripomenúť, že tento spôsob žiadosti môžu realizovať od 8. do 15. Žiaci na zoznam môžu napísať najviac 20 škôl. Kontrola zoznamov žiadosti v základných školách bude prebiehať v sobotu a konečné zoznamy budú zverejnené 2. júla. Podľa údajov ministerstva školstva v tomto školskom roku 2023-2024, ktorý prichádza, v stredných školách je v našej krajine voľných okolo 75 000 miest. Záverečným koncoročným koncertom na Vidoudan sa skončil ďalší školský rok pre hudobnú školu Ľubinka Laziča vo Vojke. Koncert sa konal v divadelnej sále v Starej Pazove. Mnohí účinkujúci žiaci hudobnej školy sa počas roka zúčastnili na rôznych súťažiach, boli úspešní, lebo si neraz zo súťaží doniesli aj vysoké ocenenia. Včera sa predstavili s hrou na klavíri, husliach, tambure, flaute, kontrabase a gitare. Škola mala v tomto roku 40 žiakov. Pre spestrenie doplníme informáciu, že Ľubinko Lazič v nedeľu vystupuje na Úšti s Belehradskou filharmóniou. V Čortanovciach sa dnes večer začína jubilejný 10. ročník Shakespeare Festivalu. Podujatie trvá do 5. júla a návštevníci si budú môcť pozrieť 8 predstavení. Na hlavnom festivalovom javisku sa tentoraz predstavia divadlá z Arménska, Turecka, Veľkej Británie a Srbska. Festival otvára hra režiséra Ivana Váňu Alača, ktorá vznikla v rámci projektu Môj prvý Shakespeare.
Na zajtra je ohlásené postrekovanie dospelých foriem komárov zo zeme aj zo vzduchu na území obce Stará Pazova. Postrek sa bude realizovať v obývaných miestach v Starej Pazove, Starých Bánovciach, Nových Bánovciach, v Surduku, Belegiši, Golubinciach, Novej Pazove, Krnešovciach a Vojke. Akcia je naplánovaná od 18. do 22. hodiny, ak bude počasie vhodné na postrek. V prípade vetra alebo dažďa sa práce presunú na iný termín, o čom budete vopred informovaní. Prostriedok, ktorým sa budú komáre postrekovať, je pre včely toxický a preto upozornenie pre včelárov. Úle treba presťahovať aspoň 5 kilometrov od spomínaných miest. Účinok postreku trvá 3 dni. Združenie Zagrli srdcem Nikola Vulinovič po piatýkrát organizuje memoriálny turnaj Nikola Vulinovič, ktorý začína dnes večer a trvať bude najbližších 10 dní na futbalovom štadióne Jednota. Ako aj doteraz, turnaj má humanitárny charakter a všetky vyzbierané prostriedky budú určené na liečenie chorých detí. Prihlásilo sa 30 družstiev a pri organizácii pomohla aj obec Stará Pazova, ktorá zabezpečila všetky technické veci. Dôležité upozornenie, celodenná zbierka z dňa 2. júla, nedeľa, bude presmerovaná na účet otca malej Niny z Nového Sadu, ktorá zbiera peniaze pre svojho chorého otca tak, že predáva šišky. Pozvaní sú všetci dobrosrdeční ľudia, aby prišli na tento turnaj, aby podporili dobrú vec a pomohli tým, ktorí to veľmi potrebujú. Zajtra očakávame mierne oteplenie oproti dnešku, bude slnečno, oblakov máličko, prevaha slnečných lúčov. Odzrkadlí sa to aj na teplomery, ktorý ukáže od 17 až do 29 stupňov. Mierny vietor pocítime najmä z juhovýchodu. A ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes je sviatok Petra a Pavla. Zajtra majú meniny Vlastimír, Melánia a Melita. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.